Prievidzkí fanúšikovia očakávali v stredu 26. apríla vyrovnanie série v štvrtom semifinálovom zápase v Prievidzi. Úvod naznačil, že domáci splnia očakávania zaplnenej športovej haly. Hráči BC štvrtinu vyhrali 26-19 a aj keď sa hra v druhej štvrtine vyrovnala, domáci boli o 4 body lepší. Druhý polčas sa začal za stavu 51-40. Inter nezachytil nástup Prievidze a po 3 minútach hry domáci vyhrávali o 19 bodov 59-40. Hostia pridali a 8-bodovou šnúrou stiahli náskok BC na 59-48. Viac v tejto štvrtine Inter nedokázal, Prievidžania si ustrážili dvojciferný náskok, vyhrávali 70-56. Posledná časť mala už len potvrdiť výhru domácich. BC po 2 minútach vyhrával o 17 bodov, v polovici štvrtiny o 14. Nasledovalo 12 neúspešných útokov majstra a minútu 31 sekúnd pred záverom už hostia vyhrávali 77-76. Domáci Jones ešte vyrovnal, ale hostujúci Rančík dvomi bodmi dostal svoj tým opäť do vedenia 79-77. Pokusy Mariča a Iringa v posledných 20 sekundách boli neúspešné a tak Prievidza šokujúco prehrala vyhratý zápas 79-77. Domácim nebolo do reči, hodnotenie zápasu zostalo na Radovi Rančíkovi z Interu. Podarilo sa nám dať pár ťažkých striel, na druhej strane oni ich nedali. Postrážili sme si doskok a postupne sme sa približovali a cítili sme väčšiu a väčšiu nádej a to nám dodávalo veľa energie. A tentokrát sme ten koniec takticky zvládli lepšie my ako Prievidza. Rado je mimoriadne kvalitný slovenský basketbalista, ale aj mimoriadne tvrdý. Prenáša sa tá tvrdosť nejako aj medzi tých vzťahy, alebo to končí ihriskom? Nie, ako z môjho pohľadu určite nie. To, že hrám tvrdo, to je hold, taký som ja hráč a ja si myslím, že aj druhí chalani rozdávajú a to je súčasť tej hry, ja to neberem ako nejaké katastrofálne. Keď sa skončí séria, ja nemám problém s tými chalanmi ísť na pivo a porozprávať sa. Ja taký človek nie som teda určite. Zmeniť nepriaznivý vývoj série a vynútiť si domáci zápas mali možnosť prievidzkí basketbalisti v sobotnom, 5. vzájomnom stretnutí v Bratislave. Katastrofálna štvrtina z prievidzkého zápasu mala pokračovanie aj na Interi. 32-13 bol výsledok prvej časti, čo určite ovplyvnilo výsledok zápasu. Oslabená Prievidza bez zranených Krajema a Rostampúra prehrala vysoko 104-75. Sezóna sa pre BC končí, zápasy o tretie miesto sa nehrajú. Štatistiky zo zápasov nájdete na našom webe.